televízni diváci, srdečne vás vítame pri ďalšom pokračovaní relácie Polton Klub. V tom dnešnom vydaní nás čaká kapela F6. Ciao cana ciao, pur manche pregoci, o del mandichel, o del mandichel. Andro foros, andro cao, pur manche pregoci, cingi de sidra, pur manche pregoci, o del mandichel, o del F6. Srdečne vás vítame ešte raz tu v našom Polton klubovom štúdiu. Vítajte. Ďakujeme, ďakujeme. Lukáš Bužo, spev a Peťo Gomolák, gitara? Dá aj vokály? Povedať. Ak je to gitara, tak je to gitara. Je to gitara, tuším. Ja nie som hudobne nadaná. Je to gitara, kolega môj? Je to gitara. A vokály, samozrejme. Ano. Vítajte u nás. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie. Odel Mandikel? Boh ma vidí. Vidí? No... Vidí, stále nás vidí. Neukryjeme sa. A čo hovorí, keď vidí kapelu F6? Fúha. Tak, veríme, že má radosť z nás, lebo my sa tešíme stále z jeho prítomnosti. A podľa mňa je to také, my ho berieme ako otca. A otec sa pozerá na svoje deti, aj keď vystrajajú, alebo keď robia niečo zlé. A napriek tomu ich miluje. A... stále sme v tom takom štádiu, že Boh nás vychováva a učí. Čiže sme asi také deti, z ktorých má radosť. My z neho máme radosť. Ako, prepáč, že skáčem do reči. Pán Boh mal narodeniny. Ja viem, že to bolo. Dostal od svojho syna, od Ježiša GPS-ku, tak naťuká si, že kde som. Si? Všade. Aj Pán Boh je všade s vami? Isto. Ja tomu verím a... my to zažívame, my to strašne často zažívame vlastne na miesta tam, kde chodíme a on sa veľmi k nám priznáva, pretože mám pocit, že my sa priznávame k nemu. Vlastne tým našim posolstvom, čo sa snažíme odovzdávať, tak stále ho prizývame, aby bol, aby za nami stál
a nech to, čo my zažívame, dokážeme odovzdávať ľuďom, ktorým slúžime. Takže určite je s nami. Vy ste okrem pesničiek dnes priniesli zo sebou aj malé dárčeky pre našich divákov. A tu mám zo pár CD-čiek. Sú to všetky, čo ste vydali? Či ešte no, dva zo 20 chýbajú. Zo 20. Ešte tam chýbajú nejaké. Lebo ja keď si spomeniem, tu ste v tomto štúdiu hrali v roku 2009. Predtým už ste ako kapela fungovali. Takže tak som začal počítať, že niečo mi tu chýba. Jedno tam máš, ktoré sme tu natáčali u vás. No vidíš. Áno, je to on. Takže čo s tými CD-čkami spravíme? To sú darčeky pre našich divákov. Aha, takže naši diváci, ak nás sledujete, tí, čo nás sledujete, máte tú šancu. Tí, čo budete v repríze sledovať, už tú šancu nemáte, alebo teda na internete, keď to bude v archíve. Máme takú adresu poltonklub@tvlux.sk. Keď napíšete, stačí, že napíšete nejakú otázku alebo nejaký pozdrav, budete chcieť vedieť, že či na vás už pán Boh niekedy zakričal, sa budú chcieť diváci opýtať tak poriadne, že sa nazlostil. Bo však v starom zákone je napísané, že sa zlosti. Takže, drahí moji, ak napíšete pozdrav, otázku, čokoľvek, tak potom poprosím Lukáša na záver relácie, aby z tých vašich mailov nejaký si ťukol prstom a dostanete. A viacerí, však to môžeme dať raz, dva, viacerí. Viacerí môžeme urobiť radosť. Pán Boh na vás kričí? Ja si myslím, že sem tam pohrazujem, veď pán Boh je spravodlivý. Ne, to som, prebáč, to som vyprovokoval ja, lebo zase máme v starom zákone, že pán Boh sa nahnevá. A my si myslíme, že keď sa nahnevá, to akože, že človek je zlý, alebo čo? Ale tam je to trošku o inom. Ako keď malé dieťa, tak keď si mala ešte úplne maličké a išlo to k schodom, tak si zarevala. Nie preto, že proste sa na ňu hnevaš, ale sa bojíš, aby sa jej niečo nestalo tej tvojej dcerke. Takže ja to vnímam asi tak, že keď pán Boh, my máme pocit, že nás hnevá, že na nás kričí, tak on jednoducho sa nás bojí. A z tej obrovskej lásky, z tej starostlivosti, tak aj moja skúsenosť, že aj zakričí. Neviem, ako vy chalani. Zažili ste? No, určite cez ľudí. Dajme tomu to otca Martina, nášho kňaza, ktorý nás vedie, alebo ktorému patríme ako spoločenstvo. Tak zažívame, že nás tak vychováva a niekedy nám povie aj tvrdšie veci, ale presne ako Juraj hovorí, že je to kvôli tomu, lebo nás má rád a nechce, aby sme išli do veci, ktoré by nás zničili. Čiže... Vy čo chcete povedať ľuďom na pódium? Chcete na nich kričať? No, niekedy áno, keď spia, že chceme prebrať, ale... Stačí, keď sa Matúš oprie do bicích a to je poriadny výkrik, že ich to tak prebudí, ale naše také posolstvo je šíriť radosť. Šíriť radosť z toho, že Pán povedal, aby sme boli stále šťastní. A Pánov duch v nás spôsobuje to, že máme radosť. Že aj keď prežívame rôzne veci, tak vieme, že máme tú istotu, že Boh je stále s nami. Lukáš. Ste radostní aj vo svojom súkromnom živote pri skúškach, alebo keď ste iba sami ako kapela? Určite áno. Až príliš si myslím. A my sa tešíme už z toho dôvodu, že sme spolu, že trávime spolu čas, že proste môžeme nielen hrať spolu, ale ísť na víkendovku, rozprávať sa, zdieľať sa o veciach a tak ďalej. Čo pre teba znamená, že môžeš hrať s takýmito chalanmi, kamarátmi na pódiu a odovzdávať tú radosť ďalej? A čo pre mňa? No pre mňa osobne to znamená asi to, že bez toho asi by som nejak v mojom živote si nevedel predstaviť, že fungovať. Hej. Sú to moji, nielen akože kamaráti, ale je to moja rodina, sú to moji bratia a ako som povedal, neviem si predstaviť môj život bez nich, hej, a bez služby, ktorú máme. Ja by som teda poprosil ešte Lukášek predstav, kto hovoril. Hovoril Lukáš? Hej, ale... On je náš gitarista. Lukáš je ženatý, majú jednu dcerku, jedného chlapčeka, bývajú v Jastrabi, kde bývame viacerí, alebo ja pochádzam z Jastrabia, teraz bývam v Starej Ľubovni, ale... Títo traja, čo tam sedia, tak oni sú všetci z Jastrabia. Susedia. Susedia, áno, áno. Tak skús aj tých ďalších, teda, keď už sme pri tom. Tak, Peťo. Peťo je môj brat, aj Matúš je moje dvojča, čiže my sme traja súrodenci, ináč kapele. A Peťo je náš starší brat, takže... Kto má hlavné slovo v kapele? No? Asi že... Lukáš, neviem. Gitarista? Gitarista. A keď ste v súkromí, tak tiež Lukáš?
Nie, nie, ja si myslím, že vyvážem. Vieme sa stále dohodnúť. To je super. My sa teraz dohodneme s vami, že vás poprosíme o ďalšiu pieseň, ktorá má názov Zaplav ma láskou. Vám, televízni diváci, pripomíname tú našu mailovú adresu, kde čakáme vaše otázky aj možno pozdraví, len tak, ak by ste, ak chalanov ste niekde videli, tak možno nejaký koncert vás zaujal. Tak tu je priestor, aby ste... Prípadne sa spýtajte, že akože ich tak málo teraz, lebo oni sa predstavili, ale ešte stále tu nejakí členovia chýbajú. Chýba tu napríklad aj syn môjho spolužiaka zo seminára, na ktorého som sa tešil, no nedošiel. A vždycky ho volám tak, ako jeho otca. Vždycky poviem Mirko, a ja nie som Miro. Dneska som zase povedal, že kde je Miro. On sa volá tak teda možno až na budúce kompletný. Kapela F6. Ďakujeme, Pane, za tvoju lásku, za tvoju radosť, za to, že môžeme byť s tebou, tak ako to spievame v tejto piesni. Daj mi napiť úhas môj smer, upriam môj zrak, len na teba. Daj mi napiť úhas môj smer, upriam môj zrak, len na teba. Veď pre mňa máš nádherný plán, veď pre mňa máš nádherný plán, veď pre mňa máš nádherný plán. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s bázňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Len na teba, veď pre mňa máš, veď pre mňa máš nádherný plán, veď pre mňa máš nádherný plán, veď pre mňa máš nádherný plán. Pred tvoj trón.
až pred tvoj trón. Zaplav ma láskou, zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s bázňou, premieňaj ma, nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Som rozmýšľala nad vašou kapelou, tak sa mi často opakovalo pred očami, aj na internete, aj v rozhovoroch s vami, slovo zmierenie. To zmierenie bolo dôležité na začiatku, je to stále aktuálne aj teraz. Čo znamená vo vašom ponímaní to slovo? No, to je tak všetko prepojené, že keď sme začali v roku 2007, tak taká naša nosná pieseň bolo Aké je dobré a milé, keď bratia žijú pospolu. A je to zo Žalmu 133. A po 10 rokoch, už ťaháme na 11. rok, stále vidíme tento žalm, toto prisľúbenie, ktoré nám Boh dal na začiatku, ako aktuálne v našich životoch. A zmierenie, vlastne, to Peťo tak pekne nazval asi pred rokom, že kto dokáže sa zmieriť, tak dokáže byť aj uzdravený. Že vlastne to zmierenie prináša také uzdravenie. A našou víziou je zmierenie rómskeho a slovenského národa na Slovensku. A nielen na Slovensku, lebo už je to aj v Čechách a sa to tak šíri všade. A za čo sme veľmi vďační. No a vlastne pracujeme na tom stále. Všade, kde prídeme, tak o tom rozprávame. Snažíme sa aktivity v našom spoločenstve takto máme takto nastavené, aby vlastne viedli k zmiereniu a k odpusteniu, k prijatiu sa navzájom. Lebo naše spoločenstvo je prevažne rómske, ale máme tam aj Slovákov. A sme veľmi radi, ak Slováci k nám prichádzajú, lebo je to také pozbudenie. Aj pre nás, ale aj pre nich. Že je to také vzájomné. A myslím si, že toto je taký aj Boží plán. Aby v cirkvi bola jednota. Aby sme sa nepozerali na seba len tak, vieš, že ty patríš tu a ja som ten a ty si tá. Ale aby to bolo normálne. A vďaka Bohu my to žijeme každý deň. Máme situácie, kedy si povieme, fúha. Sa to nedarí. Nejde to, ale stále tých pozitívnych situácií je viac a viac. Že to tak prekrývajú. Na začiatku bolo dôležité, je stále dôležité dnes šíriť tú myšlienku zmierenia medzi Rómami a Slovákmi? Na 100%, ja som o tom presvedčený, veď keď sa pozriete na nás. Medzi nami to zmierenie prebehlo. Ja tam hrajem, Tadeáš tam hraje, spomínaný Mirko. To len dávaj pozor, no. Do kedy budeš hrať. Aj tak, no, to som... Je to, no, veľmi... Treba vychádzať z toho, čo Ježiš hovorí, že ja som vinič, vy ste ratolesti, ale... Vinič je jeden a keď sme naň naštepení, to je jedno, že či som zelený mi je zle, ale jednoducho som na tom viniči. Inak medzi tým začali chodiť strašne veľa mailov, nebudeme stíhať, ale medzi iným teda tá otázka je, keď sa takto bavím, v kom, jedna pani sa pýta, že v čom vidíte Boha, ale v kom vidíte Boha? Si schopný vidieť v každom Boha, Krista v niekom inom?
Alebo ho hľadaš len niekde na fotke, alebo niekde na nejvičku. Dneska sme stáli v Poprade, lebo chlapci nás vyzdvihli z Popradu na stanici a stále máme šťastie na takých ľudí a ja verím, že to nie je náhoda, že to Kristus prichádza. A celý čas cestou tu som to vnímal. Prišiel jeden bezdomovec, taký starší pán. Na stanici v Poprade. Ja som všetko vytiahol z tašky, čo som mal. Mal som tam keksy, banány, nejaké buchty, bagety. A keď som ho videl, tak jasne som vedel vo svojom srdci, že ten pán, že nemám na neho pozerať cez, tak, ako vyzerá. Že to je niečo viac ako, ako to, čo vidím. Všetko sme mu dali. Od Peťa si žobral ešte aj niečo viac. Ešte aj peniažky sme mu dali. Ale ja som potom mal pokoj v srdci. A v kom vidíme Boha? Tak ako Peťa povedal, asi v každom. A druhá otázka od tej istej pani, že kedy ti je Boh najbližšie? Ako to vnímaš, Peťo, alebo Lukáš? Alebo hoci kto stala, no však máte tam niekde hentku. Kedy ti je Boh najbližšie? V čom je to také? Ja to pociťujem v podstate každý deň. Každý deň môj život prešiel rôznymi premenami a 15 rokov dozadu, kedy aj ja som bol ten, ktorý nenávidel, alebo teda mal takú nenávisť voči Rómom a všetky tie predsudky a tak ďalej. Ale keď mi ponúkli prácu, pracovať ako terénny sociálny pracovník a poslali ma medzi Rómov, tak to bolo pre mňa také, že akože ja som sa modlil, Pane Bože, ale za toto nie. Hej. Čiže ja som mu trošku kladol odpor, ale to, že som vstúpil pred 15 rokmi medzi Rómov, tak v podstate zmenili absolútne môj život od píky. Od píky a tá myšlienka toho zmierenia, ja som možno ešte k tomu chcel tak nejak dôjsť, je veľmi dôležitá. Najprv sme si mysleli, keď sme to začali tak hĺbšie teda vnášať medzi ľudí asi pred 2 rokmi spoločne s kapelou Lamacké chvály. Bolo to zhodou okolností, keď sme slúžili na TVC škole spolu ako 2 kapely a v podstate tam sme si sadli a spriatelili a povedali si, že poďme robiť niečo, čo možno bude pre nás najprv, že no, tak kto vie, ako to ľudia príjmu, ale aké je dôležité, keď sa postaví romská a slovenská kapela, že to jednoducho funguje. Oni sa učia romské piesne. Hej, včera zhodou okolností aj za to zmierenie sme dostali ocenenie od ministra práce za sociálny čin roka, že vlastne chodíme medzi ľudí a hlásame posolstvo zmierenia, ale pred tými 2 rokmi som si hovoril, že poďme zmierovať slovenský romský národ. Dnes si hovorím, že to je taká, hlúpo poviem, blbosť, lebo každý sa potrebujeme zmieriť. Každý jeden z nás potrebuje zažiť to zmierenie a nech je to s čímkoľvek. Nemusí to byť človek, ale je mnoho situácií v živote, ktoré ťažko príjmame, ale tak ako častokrát to hovorím, že keď príjmeme veci, keď sa s nimi zmierime, my sa absolútne uzdravíme. Takže to posolstvo je dnes veľmi vzácne, ale nie len medzi národmi, ale teda posielať všade. Priznať si, že ja potrebujem zmierenie. Ja, farár po 29, či koľko to mám rokov kňazstva, a že pápež, ktorý takto hovorí, že on potrebuje zmierenie, on sa potrebuje hodiť do Božích rúk, to sú veľmi silné svedectvo, z jeho strany veľmi silné svedectvo pre ľudí, ale ja, čo stretávam ľudí, všetci sú takí spokojní, vyrovnaní, veď on nepotrebuje, na čo by mu bol vykupiteľ, na čo spasiteľ, na čo zmierenie. A potom sa čudujeme, že sú vojny. No tak nečudujme sa. Keď netreba zmierenie, tak sa mlátime. Presne. Takže presne táto vaša služba. Inak tých otázok neviem, ak sme s časom, ja tam nevidím meničko. Nevadí, daj ešte jednu. Je tu toho veľa, ja som začali tie mali. Teraz rozmýšľam, že či všetci ich majú tak radi, alebo chcú tie CDčka. Ale v podstate je to jedno, prečte otázku. To nie sú, to sú pozdravy. Patricia Jurčová pozdravuje, Juka Kurišková pozdravuje, Miluška potrebuje, Vierka Lehotová pozdravuje, Chrípka 77. Pozdravuje. Píšu všelijakých fanúšikov máte. Možno aj odsudení píšu. Rada počúvam piesne, ale väčšinou je to o tom, že radi počúvajú vaše piesne a nie len na Slovensku, teraz nás pozerajú v Rakúsku a teda na rôznych miestach sveta, odkiaľ sa dá. Ale tu taká otázka, že aký bol váš, máš niečo o koncertoch, nejaký blog? Mám, ale nevedí. Dobre, že aký bol váš prvý koncert, či si ešte vôbec pamätáte? Pamätáme. Tak Peťa vtedy s nami asi nehral, lebo Peťa je s nami čtvrtý rok, tak intenzívne. Bolo to v roku 2007, v máji. Bolo to v KDH-čku vo Vranove na Topľov.
A tam sme hrali také chvály. A si pamätám na... Presne tak si pamätám... Tak potom ťa mi usmievajú jeden na druhého. Na tú situáciu, keď sme mali ísť hrať a sme sa báli, jak... Boli sme roztrasení, jak títo. Otec Martin tam prišiel a nás pozbudzoval, že nebojte sa, nejako to dáme. Ale si pamätám na jednu vec, ktorá bola... A ktorá stále ma tak posilní a tak pozbudí, že keď sme začali hrať a spievať, tak tí ľudia tam mali všetci zdvihnuté ruky a chválili Boha. A to je najväčšia odmena pre nás, keď vidíme, že ľudia chvália Boha. To sa nedá vyvážiť ani peniazmi, ani dobrým zvukom, najlepšími bedňami alebo neviem, efektami. Proste nič sa tomu nevyrovná. Ďakujem za túto myšlienku. Ja vás pustím naspäť k hudobným nástrojom. A ja si zaspomínam ešte na nahrávanie vašej prvej pesničky. Aké je dobré a milé. Tuto sa to nahrávalo za touto stenou nášho štúdia. Znelo po celej televízii. Vtedy ešte nebola televízia. My sme televíziu Lux len pripravovali, lebo to bolo začiatok roka 2008. A celá redakcia spievala Aké je dobré a milé. Výborná pesnička. Ďakujeme vám za ňu. Momentálne nás sleduje aj na Manhattane. Pozdravujem Slováci, Manhattanu. Práve prišiel mail, takže pozerajú nás v Amerike. Takže pozdravujeme aj na Manhattan a ďalšia pieseň od skupiny F6. Zaplatil krvou svojho syna, lásku získal má. Úžasom naplnený, túžim pred trónom kráľovej sláve stáť. Ježiš je cesta, pravda, život, prvý, posledný. Učiteľ pasier aj len z ľudu, baránok Boží. Úžasom naplnený, túžim pred trónom kráľovej sláve. S tebou si kráčam, odvahu mám, kríž zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. S tebou si kráčam, odvahu mám, kríž zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. Viem, že som v očiach môjho otca, perla ukrytá. Zaplatil krvou svojho syna, lásku získal má. Úžasom naplnený, túžim pred trónom kráľovej sláve stáť. Cesta, pravda, život, prvý, posledný. Učiteľ, pasier, aj len z Júdu, baránok Boží. Úžasom naplnený, túžim pred trónom kráľovej sláve. S tebou si kráčam, odvahu mám, kríž zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. S tebou si kráčam, odvahu mám, zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. S tebou si kráčam, odvahu mám, kríž zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. S tebou si kráčam, odvahu mám, kríž zvládam, strach prekonám, tebe do neba naberám, smer tam je moja vlast. Ja tu mám ďalší blok, že život na pódiach.
Ja som v poslednej dobe zachytila, že kapela F6 je veľmi aktívna na slovenských pódiach gospelových a že často vystupujete. Žijete už na tých pódiach pomaly? No, pódium... tak, no, máme rôzne pódia. Občas sa to podobá pódiu, občas to vôbec nie je pódium. Ale je toho veľa, kde, alebo veľa tých miest, kde máme slúžiť. Také štyri oblasti, kde sme najviac, tak to sú romské osady, detské domovy, školy a väznice. Ale sú to aj festivály cez rok, alebo potom farské veci, ktoré sa dejú po dedinách a tak. Čiže je to naozaj veľa. Väznice? Prečo? My sme si tak hlboko uvedomili a nechcem to hovoriť, že my. Svojím spôsobom väznice rozbehli opäť Lamacké chvály, za čo sme vďační a chalanov teda pozdravujeme. A keď sme sa s nimi rozprávali, tak oni boli z tejto služby veľmi nadšení a myslím si, že to také nadšenie preniesli na nás. A koľko je percent Rómov? 80% Rómov je vo väzniciach? No, Bráňo to robil tak, že keď prišiel do Leopoldova alebo do Ilavy, tak tým, že tam je veľké percento Rómov, tak oni sa pýtali, že a nedáte aj takú romsku? A Brane mu hovoril, odpovedal tým ľuďom, že nebojte sa, my tu pošleme F6, oni vám dajú romsku. A potom, keď sme tam prišli, tak od nás to, aby sme hrali také romské čardaše, ale museli sme ich sklamať. Nehráte také? Nehráme. Ale hrali sme také temperamentné, ktoré my máme a boli celkom spokojní. Stačilo, aj na miesto čardašov. A v detských domovoch? Tak detský domov, detský domov pred rokom sme tiež pri... Takto, vízia detských domovov, to sa naozaj priznám, je z hlavy Lukáša. On mal veľmi, veľmi dlho takú túžbu. V podstate chodí na miesta, kde skoro nikto nechodí. A jednou z týchto vecí boli aj detské domovy a Pán Boh nás tak nejak poprepájal cez otca Igora a dostali sme sa k úsmevu ako dar. A s Jogom Mikloškom sme sa tak nejak dali dokopy a rozbehli sme takú tú pastoračnú činnosť do detských domovov a nosná myšlienka úsmevu ako dar tohto roku je práve zmierenie a odpustenie. Mali sme úžasné dva také veľké koncerty v Ružomberku a v Bratislave. Volá sa to, že večer odpustenia a zmierenia v rodine. A Jogo, teda Jožko Mikloško, veľmi hlboko vníma to, že deti potrebujú práve o tejto téme počuť. A dlho už zvažoval aj nad tým, nech príde niekto do detských domovov, kto donesie takého ducha, toho kresťanstva. Lebo to tam veľmi chýba. Pokojne hovor, Jogo, lebo keď povieš Jožko, tak Jogo, to je jeho otec. Všetci pletú, ale Jogo je Jogo a celé Slovensko vie, čo ja viem, teda v tejto oblasti celé Slovensko vie, kto je Jogo. Takže on nám otvoril dvere a brány a my sme za to veľmi vďační, že môžeme vstupovať na miesta, kde sa málo kto naozaj dostane a naozaj s tými deťmi zažívať to také pre nás nepoznané, ale ako veľmi zase obohacujúce. Ako reagujú? Neviem, myslím si, že deti v detských domovoch sú také otvorení však. Oni priletia, hneď čaute, vyskáču. Tam je dôležité asi to priateľstvo najprv. A tým, že chodívame aj nielen iba hrať, ale že sa s nimi stretávame aj na rôznych iných podujatiach, kde máme možnosť byť s nimi takto, ako teraz sme. Bez nástrojov, bez všetkého, tak potom ten vzťah a tá dôvera je o mnoho väčšia. Ale ja som chcel skočiť Peťovi do reči, že tie detské domy nie sú iba pre všetko. Nie, isto nie. Pre každého, kto má srdce pre deti. Čiže vás pozývame všetkých tých, ktorí máte ochotu a srdce, aby ste prišli tiež slúžiť do detských domov, lebo je to veľmi potrebné. A ináč pozdravujeme spoločenstvo Dizmas, to je Leopoldovské spoločenstvo väzňov a odsudených, ktorí sa modlia aj za túto akciu teraz. Pozdravujeme vás určite. Matúš, prosím ťa, kde ty spievaš, hráš, bubnuješ úplne najradšej? Na nejakom malom pódiu, alebo naopak nejaká väčšia akcia? Kde je to ozajstné pódium? Tak, keď mám povedať pravdu, tak na veľkom pódiu, kde sa môžem poriadne do toho uprieť. Roztiahnuť ruky. Ale samozrejme aj na malých akciách. Tam získavame, aspoň získavam tam, keď poviem za seba, takú radosť a také väčšie zjednotenie medzi tými, ktorým slúžime ľuďom. A tak.
Takže veľké pódium na to, aby si to mohlo rozbaliť a malé pódium, aby bolo lepšie spoločenstvo. A no, možno aj je to také celkom zaujímavé tie prepojenia, ale sa mi teraz vybavuje v hlave. A keď si spomeniem na rok 1994, boli ste už na svete, chlapci? Áno, áno. Áno. 3 roky sme mali. Ja už trošku viac. V tom roku náš kolega, ktorý tu teraz stojí za jednou z kamier, natočil dokumentárny film, ktorý sa volá Úsmev v Paríži. Neviem, či niekto z vás vie, že taký film existuje. Je to o tom, ako úsmeváci, teda deti z detských domovov, išli do rodín do Paríža a tam strávili s tými rodinami, boli na výlete, boli v Disneylande, neviem kde, a vrátili sa na Slovensko. A to robil Lux Communication. Teraz sme na pôde Lux Communication, ale vysielame prostredníctvom televízie Lux. Ja si pamätám teda, že vy ste tu hrali v 2009 roku v tomto štúdiu, ale taká otázka, preto o tom rozprávam, že takéto prepojenie, taká otázka prišla, že Ďuro, a ty si sa kde zoznámil ze všetkoch? Bolo to v Námestove? Dobre si pamätám, či zle? To bolo 2008 tuto v štúdiu, keď sme nahrávali. A keď ste nahrávali, takže tam sme sa prevýkali. Rok pred natáčaním Polton klubu. A potom rok na to vás otec Martin naložil do auta, či kedy, a doviezol ma do nás. Áno. Čiže Lux, televízia, úsmevákodár, F6, stále sa to takto točí. Mie si, svet je malý a svet je krásny, lebo je boží. Treba to vedieť a treba to chcieť vidieť. A úplne obrovská radosť. Inak to naša kolegyňa Loki sa pýta z New Yorku práve túto otázku. Jasné, rozumela som. Ďakujeme za vaše odpovede. Nech sa páči, lebo nás čakajú ešte dve piesne. A ja len pripomínam, že stále sú tu tie CDčka. Ak by ste chceli našich hostí sa niečo spýtať, tak nech sa páči, pretože ten záverečný blok bude práve o vašich otázkach. Pararas le dades, pararas le duchos, pararas le Ježiš. Chválime Otca, Ducha Svätého a Ježiša, Svätú Trojicu. Toto je pieseň o tom. Tak sa môžeš naučiť nové slovo po romsky. Pararas. Pararas le dades, pararas le duchos, pararas le Ježiš. La Svätá Trojica, hey! Pararas le dades, pararas le duchos, pararas le Ježiš. La Svätá Trojica, savore.
Poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Jan 8.32. Keď som slabý, môžem nad tým plesať. Keď som slabý, prvý Korintianom 12.10. Keď som slabý, silu mám, devke šancu nedávam. Čas je vzácný, len hlúboho netrepásť. Čas je vzácný, Efezanom 5.15 a 16. Čas je vzácný, dny sú zlé, vzľudy činy pokánie. Podľa tvojho slova, Pane môj, Jánosem 32. Podľa tvojho slova, Pane môj, podľa pravdy túžim kráčať. Môžete spiať spolu s nami. Všetko môžem, aj ľubu do ohňa klásť. Všetko môžem, 2. Korintianom 6.12. Všetko môžem, no pozor dám, hriech si žiada svoju daň. Božie slovo je môjim svetom zatriasť. Božie slovo, Hebrejom 4.12 a 14. Božie slovo ma odhalí, trestu má uzdraví. Podľa tvojho slova, Pane môj, Jánosem 32. Podľa tvojho slova, Pane môj, podľa pravdy túžim kráčať. Podľa tvojho slova, Pane môj, Jánosem 32. Podľa tvojho slova, Pane môj, podľa pravdy túžim kráčať. Poďte s nami. Podľa tvojho slova, Pane môj, Jánosem 32, Jánosem 32. Podľa tvojho slova, Pane môj, podľa pravdy túžim kráčať. Podľa tvojho slova, Pane môj, Jánosem 32. Podľa tvojho slova, Pane môj, podľa pravdy túžim kráčať. Božia výzbroj. Máte Božiu výzbroj? Lebo vaše logo niečo také hovorí, aj váš názov. Používate ju? Myslím si, že vlastne tie veci, alebo tie miesta, o ktorých sme hovorili, kde chodívame hrať, tak bez Božej výzbroji tam by sme to nezvládli. A máme takú tradíciu, ale neviem, či tradícia, ale stále sa modlíme pred tým, ako ideme niekde slúžiť. A častokrát si čítame tú 6. kapitolu s Efezanom a pripomíname si tú Božiu výzbroj a snažíme sa. My sme sa tak, raz náš priateľ, kňaz, otec Leo, nám tak, boli sme na jeho liturgii a on mal takú skvelú kázeň a hovorí, že on robí takú jednu vec, že ráno keď stane a ide si umyť zuby, ešte je polonahý, tak pred zrkadlom so zatvorenými očami povie Bohu: Pane, vyzbroj ma dnes, aby som mohol byť tvojim služobníkom. A aj Peťo, aj ja, aj chlapci to určite robíme, že si to stále pripomíname, tú Božiu výzbroj. Ja si spomínam na rok zase 1994, zase ste boli maličky. Robili sme vtedy diecézne stretnutie mládeže v Žiline. Mojím biskupom vtedy bol kardinál Korec, už teda dneska veríme, že vo väčšnosti u otca oslavený. No a on sa prihovaral mladým, ktorí tam boli, a hovorili nám, teda však ja som tiež bol mladý, hovorí: prestaňme sa na kresťanov hrať, začníme kresťanmi byť. A potom hovorí: viete, ja som bol v base. A keby som sa len hral, že som keď som nebol skutočným kresťanom, všetko by bolo na nič. A tam sa to v tej base najlepšie ukáže. Že či sa iba hrám na kresťana, alebo nie. Vy síce teda prídete a odídete, ale aj tak sa to tam najlepšie ukáže. V takýchto krízových situáciách. Že hrám sa na niečo, alebo skutočne stojím si za tým. Pozrieme nejaké otázky. Ja som slúbila divákom, že sa... No, ty si spustila novú reláciu práve. Novú reláciu som spustila. Aha, hej, tak nič. Ja keď začnem, tak môžem niečo, ale mi povedz, že koľko môžem povedať. Málo môžeš, lebo máme málo času. Ale vyber takú možno, čo ťa zaujala.
Veľa ma toho zaujalo. Väčšinou sú to pozdravia, ale sú také otázky, napríklad, že svedectvo, aby ste dali, alebo kto prvý z vás bol tým iniciátorom myšlienky. Neviem, či sme to už odpovedali. Myšlienky kapely F6. Oni majú veľa myšlienok. Ja viem, ale o tých nestihneme všetkých povedať. Ale tak kto povedal, že poďme chalani, budeme F6? No, my keď sme riešili názov kapely, tak sme si dávali všelijaké názvy. Až sme vyčerpali všetko a teda sme zobrali to najlepšie, čo sme mohli zobrať do ruky, a to je Božie slovo. A vlastne sme začali čítať a hľadali sme niečo originálne, čo by pasovalo aj na náš vek, lebo vtedy sme mali 15-16 rokov, čo s výnimkám niektorým, že už boli starší. Nevyslal vás, nie, nie. Tak a keď sme došli do tých Efezanom, tak to bolo presne ono, že proste Božia výzbroj. Potom ešte predtým tam Pavol píše o tom, aby deti si ctili svojich rodičov, aby mohli dlho žiť. A vtedy sme vlastne boli všetci doma deti. Pri rodičoch, ešte deti. Mladí už. Mladí muži. Tak všetko to tak pasovalo na nás a doteraz pasuje. To bol názov. A tá myšlienka, že poďme urobiť kapelu, poďme hrať ľuďom? To bola vlastne Stanová myšlienka. Stano tu dnes nie je. Mm-hmm. To je náš gitarista a spevák. On vlastne tým, že sme boli v skapskom zbore, ja som so Stanom boli v takej jednej kapele, ktorá sa volá Chváliaci tým, a my sme tam, ja som tam spieval, Stano tam hral a spieval, a vlastne Stano stále túžil mať takú mládežnickú kapelu, lebo tam sme boli aj, mali sme tam aj dospelých a aj starších, dokonca Lukášov ocko s nami hral na gitare, čiže ja mám vzťahy aj s jeho otcom. Ale on mal takú myšlienku a stále chcel, aby niečo vzniklo také mládežnické, a vlastne na základe jeho sna sme vznikli potom. Máte byť dnes nejaký sen? My sme asi pred viacerými rokmi raz s nami robil jeden moderátor také video. A on sa nás pýtal, ešte málo kto z nás bol ženatý, a on sa nás pýtal, že čo chcete o 10 rokov? A keď si teraz púšťame to video, lebo to je... Čo ste mu odpovedali? Čo sme mu odpovedali? Vlastne všetko, čo sme tam povedali, všetko teraz máme. Úplne všetko. Ja ešte čakám na deti. Ale úplne všetko, čo som vtedy povedal, ale aj keď poviem aj za chlapcov, čo povedali, tak všetko majú. Majú aj domy, majú aj krásne manželky, deti, a robia to, čo ich baví. A čo chceme mať o ďalších 10 rokov? Chceme slúžiť. A naplňať možno tie vízie, ktoré sme si dali, lebo stále to vnímame ako potrebnú, veľmi potrebnú vec. A mňa tak možno osobne teší, že vlastne pred dvoma rokmi sme to také koncertovanie a tú kapelu už povýšili na niečo vyššie a vlastne založili sme vlastné občianske združenie a tých aktivít je tam strašne veľa. Čiže možno naozaj iba tie sny, ktoré sme mali, ktoré už teda reálne aj naplňujeme, tak aby sa možno znásobili ešte o nejaké úplne iné veci, o ktorých ešte teraz nevieme, alebo Pán Boh už má úplne niečo iné pre nás pripravené. Verím tomu. My vám v tom držíme určite palce. A ešte tie CDčka by sme mohli odovzdať tým divákom, ktorí písali... Spravíme to teraz? Áno. Jedna, dobre. Tak ale... vyber dva maily, ktoré... Dobre, tak čupneš. Je tu tak je taká otázočka, že kapela Trifil, či o tom niečo viete? To nebudeme už odpovedať, to bude na ďalšiu dobre, reláciu. Takže tomu tým dáme. Ale tam dáme. Máš... Tam Trifilka tu je. Áno. Filtri. Tak je to tu naopak napísané. Áno. No. Takže Filtri. Dobre, čiže to bude jeden mail a druhý mail bude človečik, ktorý ďakuje Soňa, ktorá nám teda ďakuje za dnešný hosti. Chce poďakovať predovšetkým za pieseň Zaplav ma láskou. Veľmi ma oslavuje. To jedna z piesní, ktorú sa spievame aj v našom spoločenstve už dlhý čas. Veľa Božieho požehnania a tak ďalej. Čiže Soňa, ďakujeme. A títo dvaja ľudia dostanú teda CDčko od vás. My ďakujeme za darčeky, ďakujeme, že ste prišli. Naozaj za to, že ste tu boli, že ste nám zahrali. Je priestor na poslednú vašu pesničku, takže vás poprosíme. Chlapci, ďakujeme aj vám, nie len týmto. Áno, aj Bubeníkovi ďakujeme. A ja len teda dodám, že teda, ak smiem, no, asi budem musieť smieť. Nie, rozlúčiť sa samozrejme s chalanmi, ale Polton klub nekončí dnešným vydaním, bude pokračovať i ďalej. Ten ďalší bude 8. novembra a kto sem príde, predsa čerstvý jubilujúci 60-tník Felíče, takže sa na vás tešíme 8. novembra. Tejto piesni budeme spievať v refréne.
latinsky come out tut, čo znamená milujem ťa. A nehovoríme to iba svojim manželkám alebo tým, ktorí máme radi, ale v prvom rade to hovoríme tomu, ktorý všetko to, čo sme rozprávali dnes a čo žijeme a čo máme, tak máme vďaka nemu. A nič, čo máme, nemáme kvôli tomu, že my sme nejaký špeciálny, ale to je on, ktorý z nás robí dobrých ľudí, ktorý z nás robí plnohodnotných. Čiže budeme v rómskom jazyku spievať o tom, že sme boli úplne mimo, ale Boh nás našiel, spásil a zachránil a preto ho milujeme. Môžeme ti patriť, že sme tvoji. Ďakujem za chlapcov. Aj sola, čo tu salke mande, spáš ma te ďubes tu sal máca teme som duha i mar korkoro Ďakujeme.